Zdravím vás, pri mikrofóne je Frodin a ideme hrať Gothic 2. Túto hru mám už odskúšanú, ale zatiaľ iba s cheatmi. No. Ale nebude zmetkovať ako naposledy. Nemám to v češtine, takže si to budeme všetko iba pretáčať. Tam si to vydačujú do češtiny, ale súbež v druhej časti tohto už bude čeština. To ako vážne. Toto preskočíme. OK, môžeme začať. Toto je prvá kapitola. Hrozba. Kde budeme musieť doniesť informácie veľkému bossovi Hagenovi, ak si dobre pamätám. A tým pádom sa dostaneme do druhej kapitoly. Tak sa zabudol, jak sa volá. To sa volá. Dobre. Pozbierame všetko, čo by sa tu pozbierať dalo. Pozbierame nejaké skúsenosti ešte. My máme na ďalšiu úroveň dosť. OK. Teraz čo? No to všetko. Dobre, ideme teraz hore. Pre ďalšie. Ups. Takže táto hra, ešte neviem ako bude pokračovať, pretože toto je prvá časť. Dúfam, že bude dostatočné množstvo lajkov, aby som mohol pokračovať v natáčaní. No tak, len to som chcel. No, k tejto hre. Táto hra ma zobrala, keď som ju prvýkrát hral, pretože má neskutočne perfektný dej. Proste, ja som tomu deju proste nechápal som, jak môže byť dej taký úžasný. Dej nejakej hry, to nemalo období. Čo som robil? To je tam moja demencia. Dobre, ešte táto posledná. No, že nemalo to proste obdobie. I keď tá grafika možno pôsobila tak o ničom. Samozrejme to je 2002, ne? Hrdina sa volá Neznámy. No teda bez mena. A on v jednotke ušiel z bariéry, alebo nejak to tak, lebo som jednotku ešte nehral. A som myslel, že ušiel z bariéry, asi hej. No a prebudil sa už iba tuto Xardasa, alebo nejak tak. Som videl z ukážok, že ho nejak kamene zasypali, alebo Xardas ho vytiahol. Asi tak nejak. No, tak teraz vychádzame z kráľovstva. No, kráľovstva. Už. No. Xardasov bunker, ak by som to mohol tak nazvať. A prvou skrytou vecou je, že keď vyšplháte sem a pôjdete touto cestičkou, tak dorazíte na toto miesto. Tuto je lebka, kostra, očividne. A sú tu dve tie svitky. Tak. Ideme teraz cestou do kráľovstva. Zastavíme vyzabíjať nejaké tie potvorky. Nie. No tak to som... No nič. Ja mám strich a uvidíme sa naspäť tu. Tak, zdravím vás. Dúfam, som na tom mieste, kde som zomrel, teda aspoň dúfam. A môžeme pokračovať ďalej. Ideme
cestou, necestou. Tu je ovca. Tak. To by mal byť goblin. Áno, pokiaľ si pamätám. Áno. A dojde, ja som si nesol palicu. A už to nejde.